Ťa už mi nič nehovor. Prepáč, ale nepoviem nič a basta. Prečo? Viko, dosť, prosím. Už sa ma nič nepýtaj. Naozaj. Ahojte. Len som si prišla po sveter. Ale nebojte sa, hneď pôjdem, aby ste ma mohli ďalej ohovárať. Možno nechcem povedať nič preto, lebo v jednej veci mal Miguel pravdu. Nebudem plakať, nebudem plakať, nebudem plakať. Vieš, že budeš musieť behať najmenej 2 hodiny, aby si spálila kalórie z tejto čokolády? Nevadí mi to. Medzi 100-kilovou a 120-kilovou kravou nie je rozdiel, stále to bude krava. Selina, ty nie si krava, dobre? Lebo keby si bola, tak by si jedla trávu a nie čokoládu. Viko si povedala niečo iné. Selina, ja som nič nepovedala. Naozaj? Naozaj. Ale možno som ťa mala obraňovať, keď som také niečo počula. To, čo boli najviac, je, že si to rozoberala s Viko. Kamarátky sa predsa neohovárajú. Selina, možno som to povedala strucu. Lebo odkedy chodíš s Miguelom, úplne si zmizla z mapy. Ty mi nerozumieš. Lebo vždy si všímali len teba. O mňa nikto ani nezakopol. A nemôžem uveriť, že najkrajší chalan z internátu si všimol mňa. Selina, ja... Nevedela som, že je to pre teba také dôležité, ale... Pozri sa. Nemôžeš byť taká zlatá a prepáčiť mi to všetko a budeme zase kamarátky ako predtým. Selina, veľmi ťa potrebujem. Potrebuješ ma? Ja som ťa vždy potrebovala. Jasné, že ťa potrebujem. Veľmi, veľmi ťa potrebujem. Selina, ty si jediná, ktorá chápe, aké je to ťažké byť mnou. Áno, alebo nie? Áno, viem to. No tak vidíš. Odpustíš mi, alebo nie? Mám ťa veľmi rada. Veľmi. A už neplač, dobre? A poďme už. Tak poď. Počuj, ale niečo ti chcem povedať. Poď sem. Chcem ti povedať, že v tom Miguelovi, v najkrajšom chalanovi z internátu sa mýliš, princezná. Lebo najkrajší chalan z tohto internátu sa volá Diego. Miguel je... No čo, je starší, dobre, a čo? No? Je starší. Je muž. Diego je tiež muž, alebo nie? Okrem toho, Diego je jemnejší. Budeme pokračovať v tomto rozhovore? Nie, nikdy viac. Čestné babské? Čestné babské. To je dobré. Tak poďme. A prečo nás tu všetkých zhromaždili? Áno, určite tu budeme všetci čakať. Čo môžu chcieť? Budú sa nás pýtať na fiestu, alebo čo? Počujte, mládež, nemám ani poňatie. Alma mi dala odkaz, aby som vás tu všetkých zhromaždil. Strašné. Aká otravná je niekedy moja mama. Ale keď hneď nepríde, ja odchádzam. Ľutujem. Poďte, dievčatá, tadiaľto. A je tu. Dobre. Teraz poznačím páriky, ktoré sa utvorili, dobre? Ako vidím, nepochopili ste, čo je tanečná však? Chlapci, do fiesty chýba hodina a vy nemáte pár? Nikto sa odtiaľto nepohne, kým nebude mať pár. Ja už viem. Teraz pozvú dievčatá chlapcov a uvidíme, či budeme mať väčšie šťastie, áno? Nemyslíš? Dobrý nápad, jasné. Dobre, ale teraz je to na tebe, postarať sa o ostatné. Nedopusť, aby niekto odišiel, kým nemá pár. Dobre? No dobre. Všetci s partnerom. Všetci. Uvidíme sa, decká. Decká, tak ste to počuli. Všetci do párov. Počuj, chcem odtiaľto rýchlo vypadnúť. Tak si budeš musieť niekoho uloviť, lebo odtiaľto neodídeš sama. Moja mama je najtvrdšia na svete. Dobre, až po mne, samozrejme. Ahojte, kuriatka, ako sa máte? Počuj, ideš práve včas, Giovanni, lebo
Predstav si, že Luchánová ťa išla požiadať, aby si bol jej partnerom. Čo? Nie, nepovedala Ale som nebuď nič. smiešná. Nehambi sa, kuriatko, poď sem. Pozri, dnes chcú so mnou viaceré tancovať, ale ty budeš tá šťastná. Hovoria, že tancujem ako John Travolta. Roberta, si hrozná, strašné. A prepáč, že aj tebe nenájdem tanečníka, Lupita, ale musím si zohnať svojo. Hej, si istá, že to chceš urobiť? Pochybuješ o tom? Uvidíme sa o chvíľu. Ups, čo si myslíš? Keď nemáš partnera, nemôžeš odísť. Nariadenie tvojej mamy. Áno, viem. Preto som prišla. Chceš byť dnes mojim partnerom? Pozri sa. Myslím, že by si mala nájsť chlapca v tvojom veku. Ja už som pre teba starý. Moja mama nešpecifikovala nejakú vekovú hranicu. Príjmaš? Áno či nie? No tak, Mauro. Veď ťa nezjem, neboj sa. No, ja sa nebojím. Áno či nie? No... Tak dobre. Prijímam. Dobre? OK. Uvidíš, že si to pekne užijeme. To dúfam. Vážne uvidíš, že áno. Je všetko dohodnuté. Jasné, Tomas. Auto nás bude čakať na zákrute pred hotelom. Ale ako utečieme, aby si to nikto nevšimol? Pozri, Viko a Mia nás budú kryť. Keď sa nebudú dívať, zmizneme. Povedz im to. Ahoj. Počuj, láska moja, ty a ja pôjdeme spolu však? Jasné. A ty pôjdeš s Tomasom? No asi áno. No ale prečo tento tón? Ja tiež nie som nadšený. Buď ticho. Poďme.